Vítajte pri dnešnom videu. Dnes vám ukážem 5 úžasných ľudí so superschopnosťami. Urobte si pohodlie a ideme na to. 5. miesto. Slavisa Pajkic. Tento muž je taktiež držiteľom niekoľkých rekordov a jeho hlavnou schopnosťou je jeho elektrická vodivosť. Okrem toho, že si v noci dokáže zažnúť žiarovku iba tým, že sa jej dotkne, dokáže svojim telom nechať prejsť až 20 000 V bez újmy na zdraví. Pohár vody dokáže zohriať až na teplotu 97 stupňov Celzia a dokáže si usmažiť klobásu vlastnými rukami. 4. miesto. Steven Wiltshire. Napriek tomu, že je autista, vedie úspešný a pekný život. Ide o umelca, ktorému stačí jediný pohľad na mesto a dokáže si zapamätať polohu každého okna, dverí, tvár každej budovy či ulice. Následne obraz dokáže prekresliť ceruzkou na plátno tak, že vyzerá ako čierno-biela fotografia miesta, ktoré predtým videl. 3. miesto. Plechový žalúdok. Francúzsky animátor Michel Lotito zapôsobil na ľudí tým, že dokázal zjesť takmer všetko. To zahrňalo veci, ktoré by vás snáď ani nenapadlo konzumovať. Ved, kto by dobrovoľne jedol bicykle, televízory, nákupné vozíky a ďalšie ťažko stráviteľné veci. Jeho najväčším jedáckym úspechom bolo ale skonzumovanie lietadla Cessna 150. Trvalo mu to 2 roky. Ako to mohol dokázať? Podľa odborníkov Michel trpel psychologickou poruchou pika, ktorá zapríčiňuje, že človek má chuť na inak nejedlé predmety. Navyše mal extrémne silnú žalúdočnú šťavu, ktorá spôsobovala, že dokázal tráviť aj takéto predmety. Za celý život údajne zjedol až 9 tón kovu. Michel zomrel prirodzenou smrťou v roku 2007. 2. miesto. Super samuraj. Isao Maki z Japonska nie je iba tak obyčajným majstrom bojového umenia. Jeho reflexy sú tak pôsobivé, že dokáže zasiahnuť mečom guľku vystrelenú z guľometu. Nie je jasné, ako to dokáže. To najpravdepodobnejšie vysvetlenie je jednoducho také, že spracúva informácie na úplne inej úrovni ako bežní ľudia. 1. miesto. Nataša Demkina. Táto dievčina z východnej Európy má už od detstva schopnosť svojim zrakom vidieť orgány v tele iného človeka. Vďaka tomu dokáže lokalizovať cysty, nádory či iné poškodenia. Takto pomohla už desiatkam ľudí a počas vyšetrenia v nemocnici dokonca našla doktorové jazvy z nehody, o ktorých vedel len on sám. Kto vie, či vidí aj cez šaty. Ďakujeme za sledovanie videa, ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte odberom alebo lajkom.